Marek! Rozpravili sa mi, nespravili, čo ich rozhárajú. Nabiť sa môžu. Šibe? Čo to nabili? Potrebujú udariť. Svíčku zapálili! Potrebujú udariť na to. To sú platení na modelu. Proste všetci hovada. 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 Oni budú na to strany, nemáte hovada. Oni sú na vás náčeče. Keby ste sa chovali normálne, tak sa to nedá. Keby sa každý choval normálne, určite sú tu není. Nedajte im zarobiť. A oni sú